Čaute od nového videa a v tomto videu by som chcel už fakt oficiálne dávať dobré videá. Takže budem sa snažiť úplne všetky dobré videá robiť. Budem sa snažiť dobre editovať alebo tak a chcem mať aspoň veľa odberateľov, zatiaľ mám iba 39 a inak som chcel ešte povedať, že CZ-ku vôbec nie je slavné CZ-ko na Kupulategu. Všetci idú Animal Company a je to škoda, pretože vždycky na CZ-ku, keď som sa pripojil v Kupulategu, tak to bolo tak, ja neviem, plný server, proste 10 ľudí to bolo, aj ešte bol CZ1, tam boli tiež veľa ľudí, ale už málo ľudí hrávajú CZ na Goratek, tak ja budem sa snažiť to trošku zmeniť, ale aby veľa ľudí hrávali Goratek, aby veľa ľudí chodívalo, takže to je tak, čo by som povedal a poďme si ešte ukázať nový update. Ok, takže máme tu takýto ventilátor. Sú ich tu viacej a potom je tam aj toto. Poďme si, toto je také všetko, čo je vo Forestu, ešte tu pridali toto. To si nebudem kupovať, to sa mi moc nepáči. No tak, to je drahé. Je tu veľa takýchto vecí, to veľa. Ešte hore. A tento výťah je fakt dobrý, ten sa mi páči. Kľudne aj tak vyskúšame. Ten môže close. City. Hej, ide nám to a zmenili tu, hneď aj vidieť, takto zmenili pozadie. Je tam vidieť aj City, tu je Ranked, to bude v ďalšom videu, jak si skúšame. Neviem prečo, ale mne tu niečo chýba. Môžete mi napísať do komentu, čo vám to také vychýbalo, alebo či iba ja som či iba ja mám nejakú divnú hlavu. Ok, poďme na kozmetiky. Ok, takže mám 3400 shiny rokov. Viem to moc, pretože moc nehrávam, ale začnem robiť dobré videá, lebo ma aj bavia. Takže máme tu takéto ruky, tu máme toto volant. Dobre, tak to berem. To je zadarmo. Naruto veci tie také, chápeš? A fakt, to som si jednu nevšimol, to čo je? To sú nejaké rankedy asi, ale ja neviem. To vypadá cool, to je nejaký silver. Vyskúšam si. Ok, takže ideme si všetko vyskúšam. Ok, takže tu ja aj takto nie, tu nezmáš celú rukavicu, ale tu je takto, tu mi vidieť, takže to vôbec si dám na seba. Volant. Čo? To je cool. Takže to bolo všetko v tomto videu a dúfam, že konečne CZ-ko bude trošku populárne a bude to vidieť aj veľa ľudí. Takže mi sa zdá, že strašne veľa ľudí tu chodieva a čus.